Ahoj, Patrik Gondo, vítam vás na Razusovej ulici, ktorá ponúka pohodlné bývanie s bohatou občianskou vybavenosťou, množstvom zelene a dobrým parkingom. V ponuke na predaj máme tento dvojizbový byt, kde si zaslúžený relax po práci môžeš vychutnať na tejto mega loďii. Spojená obývacia izba s kuchynským kútom disponuje veľkorysým denným priestorom. Vstupná chodba je vybavená 2 šatníkmi, kde si vieš odložiť svoje sezónne oblečenie. Ak vás táto ponuka zaujala, tak sa mi kľudne ozvite a spoločne sa sem prídeme pozrieť. Majte sa pekne.